Ahojte, ahojte, nachádzame sa zase v trónnej sále, hráme Pathfinder Kingmaker a naposledy sme tu mali drobnú návštevu, keď sme boli požiadaní Edristom Hanuakim, aby sme pomohli nájsť jeho brata a takisto Mím chce od nás glas. Kde to je? Nie? Ponižšie. Tri želania. Ukazuje sa, že tým Hanuakim vlastne nevšimol som si žiadne nejaké vodítko, takže zrejme to je nechané na nejaké náhodné stretnutie alebo niečo v tom zmysle. Na druhej strane teda ešte tu máme nejaké časové obmedzenia a to konkrétne zostáva nám zhruba 52 dní do ďalšieho vývoja. Na tom je blbé to, že už sa nedá v podstate nič rozumné urobiť, čo sa týka nejakých projektov a podobne. Lebo to vlastne znamená koniec kapitoly. Takže mali by sme sa teraz už sústrediť na iné veci. Takže aby sme sa nenudili, poďme Mím doručiť chlast. No myslím, že táto zostava by mohla ešte stále zostať. Neviem prečo je tu indikácia na tejto dedinke, keď my musíme ísť vlastne až sem. Presne pred cieľom, nevadí, aspoň pribudnú nejaké expíky. A poďme sa schovať. Time's not waiting. Postráci. Tak to je celkom jednoduché. Ready for anything. Inak Ostráci a lúk, to je taká kapitola, že sama o sebe. I won't let you down. Unworthy. To je všetko? Snáď. Amiri by som radšej poslal pre tohoto, lebo ešte je tu niečo, áno. Left yourself open. Takže celkom dosť koristí, aj keď takej, že za veľa nestojí. No a môžeme pokračovať.
No a prvé, čo urobíme, bude, že popredáme korisť. Dobre. Tak, tisícka necelá poteší. No a môžeme ísť za našou alkoholičkou. Nech má baba inšpiráciu. All according to plan. No pozri, čo som ti doniesol. Ako pekne poďakovala, dokonca mi hovorí menom. Takže to víno zobrala. Takže nemá ani tucha, že čo bude jej tretie želanie a povie mi to len, čo ju niečo napadne. A umenie nemôže počkať, podľa môjho názoru sa scápe. Takže absint mi vlastne zostal. No dobre. Ono je to tak, že možno dám rovno nejaký ten oddych, aby sme nedošli domov na smrť uťahaní. Máme tu niečo nové? On tam ten výkričník naskočí, nech robíme čokoľvek každý deň, takže to nie je celkom objektívna záležitosť. No ešte máme na to, aby sme spáchali nejaké dve povýšenia v podstate. Možno aj tri. Ale štyri už určite nie. Takže z tohoto tak tri veci a ešte môžu podariť, je tam aj ekonomia, zase to je najvýznamnejšia vec, ktorú treba povyšovať, ak situácia dovolí. No, takže tým smerom sa asi budeme zameriavať v dohľadnej dobe. To je 60 dní, to je lákavé, ale asi to nestihneme. Dobre. Takže ideme domov. Čarel. Niečo mi doniesol. Taumaturgistov kabát. To ani neviem, čo robí, ale pozrieme. Takže ďakujeme. A ešte k Murhalamovi. Murhalanovi. Oznámil som ho strážam, ale niekto ho musel varovať a ušiel.
Má oči a uši všade. Myslím, že len tvoj strážca alebo strážnik je jediný, kto by ho mohol nájsť. Dobre. To asi bude nejaký quest. Aha, to je Lindsay. Čiže mím zmizla. No, ožrala sa. Išla na túru na Talon Peak zjavne. To je zaujímavé. Teraz sme sa aj s ňou vrátili a ona to už vie. To Brana doniesla odkaz. A že je to pár dní, však včera sme ju tam nechali. Mohlo to počkať nejaké 2-3 dní, bolo by to také, že inteligentnejšie. Dobre, takže to by sme mali. A ja si myslím, že nejaké questy z toho budú. Andre. Áno, čiže... A to bude drahé, ešte že máme našetrené. ...20 dní to zaberie? To je neuveriteľné. Tak povedal, že Warden dáme Wardena, aj keď teda zjavne máme širší výber. A mi nepáčia tie nároky. Dobre. Tu podľa môjho názoru už sa toho nedá veľa spraviť. Takže na 20 dní máme vystaráno. A na 50 dní máme do ďalšieho vývoja, čo sa týka prekliatia. Ale mali by sme tu mať ešte o tej mím. Že tu máme 120 dní na to, aby sa to splnilo, dali sme to Wardenovi, tak snad to bude rýchlejšie. A toto máme 13 dní a 23 hodín, tak aby sme išli na Talon Peak, toto je o čom? Aha, tak to nevieme veľmi ovplyvniť. Teda vieme, ale nemáme na to priveľa času. Dobre. Takže naša ďalšia cesta by mala viesť na Talon Peak. No a ešte predtým, ako sa vychytíme ďalej, tak mali by sme povýšiť Lindsay, ktorá sa práve prešplhala na 9. level. A mám na mysli taký experiment, že by som ju multiklásol na Eldritch Knighta. A v podstate to je tiež prestížka, ktorá môže mať maximálne 10 levelov. On ten čistý bard môže byť celkom zaujímavý. Ale v tomto prípade som uvažoval takým štýlom, že existuje údajne nejaký mod, ktorý by postavám nad 20. levelom umožnil pokračovať v ďalšom vývoji. A funguje to tak, že nedá sa síce v žiadnom povolaní ísť na 21. level, ale vlastne vo všetkých sa dá pokračovať po tú 20.
Samozrejme, chce to pomerne príšerné počty skúseností, ale tým, že tam máme tie temné hlbočiny, tak údajne je to nejakým spôsobom zvládnutelné. Tak uvidím. Nemám ten mod zatiaľ inštalovaný, iba som o ňom počul, tak uvidíme. No, stále je to v princípe Bard, takže by sme jej mali dať to, čo je dobrá. A weapon focus na ľahkú kušu, ktorú teda používa ako svoju hlavnú zbraň. A týmto je schopná, a to je také trochu bardské, si dať dazzling display, teda niečo ako odstrašujúci vzhľad. Fajn. No a čo je toto? Aha, dobre. To je fajn, čiže ďalej, blížim sa k únave, no a neviem. Aha, ona nemá určené ploty, ale ak by niekto mal, lebo môže sa to týkať napríklad Harima, nie, ten je plný, alebo prípadne Christiana. Christiana by som chcel so sebou zobrať práve preto, že Christian je schopnejší liečiteľ a zobral by som Valériu ako hlavného schytávača zásahov. Čo ja viem, toto je taká silnejšia liečba. To by mohlo byť, alebo by sme možno mohli dať Slay Living. Napríklad. Niekedy je naozaj ťažké si vybrať. Dobre, môže byť. To ja viem. To je tiež niečo ako taká kvázi. Liečba, ale skôr chorôb. Nevieme, do čoho ideme. Dobre, takže mal by som sa na to asi vyspať. All according to plan. Kde mám všetkých kolegov? Moment, už je ďalší deň. Áno, tak pre istotu skontrolujeme. Takže stále sme vlastne v pohode. Dobre. A už sú tu. Thank you.
Ešte môžem ukázať, že v krčme nám pribudla postava, ktorú ste tu pred chvíľou už videli. Edrist Hanvaki. No, z Anoriel sa stále nedá diskutovať. Dobre, takže nedá. A čo Elina, ako pokračuje sekundájom? Nechce ma otravovať, ale niečo by chcela. A čo by si chcela? Takže mesto sa spamätáva. A chcela by prichystať špeciálnu odmenu pre každého. Má špeciálny recept rodinný a potrebuje rok. To je nejaký mega vták. Proste chce vajco. Wow. Dobre, čiže to bude určite... Aha, na Talon Peaku a tam práve ideme, takže fajn. Dobre, to nám vyhovuje tým pádom, že vlastne sa tam akosi vyberáme, toto prekecáme neskôr samozrejme. Fajn. No. Na ten Talon Peak proste v danom okamihu už ísť musíme, nie vyhnutia, máme na to 2 týždne. Ono sa tu zdá, že je to celkom veľa, ale problém je, že ten terén cestou na Talon Peak nie je zrovna kamarádsky. Takže ideme preč. No a ako som hovoril, že... Radšej vezmem Valériu ako hlavného mlátiča a namiesto Linzy, ktorá by si to inak celkom zaslúžila, vezmem Christiana, lebo potrebujeme mohutného liečiteľa. No a v tejto zostave aké také liečivé schopnosti má iba Amiri a tie sú slabé. Keby som mal Amiri a Jetal, to by možno niečo pomohlo, ale plný klerík je samozrejme plný klerík, takže... Prvé dejstvo tejto cesty by nemuselo byť také strašné, čiže ideme sem. A pokiaľ sa dobre pamätám, tak tadeto sa dá dostať len sem. Tam možno tiež pôjdeme, ale najprv tá kritickejšia vec je rýchlo sa dostať na Talon Peak. A tam sa ide, tuším, tadeto okolo tej vody. Peaceful Travelers, to bude podľa mňa zase náš kostriak. Jasne. Máme niečo v inventári, čo by sa dalo? V podstate ani nie. Je to... Á, toto je dobrá roba. Dobre. Takže nemáme vlastne nič, tak poďme ďalej.
No a už začína ťažký terén. I need to catch my breath. Áno. No a tu by sme mohli asi zakempiť, lebo ďalej to bude ešte horšie. Čiže polovník, to je jasné, a Miri, tá je zďaleka najlepšia. Takto. No. Čo ja viem. Ragu. Netuším zrovna pre Valériu a ja si myslím, že všetkého schopného obrnenca budeme potrebovať. Takže toto sa môže vyplatiť. It's so great to be free, to breathe deep without a collar around your throat. Not to fear the whip and go wherever you like. Right, Octavia? Reg, I've asked you, don't call me yours. Every time you say that, you make me feel like I'm back in chains. Mhm. Takže Octavii sa nepáči, keď ju niekto volá moja. To potom z toho môžu byť komunikačné problémy, samozrejme. No a poďme ďalej. Áno, čiže má z toho nejaké tie... No a toto je strašne ťažký terén a je to vidieť na tej rýchlosti pohybu, ktorá je prakticky žiadna. No a už je zase unavená Octavia. To je zlé, pretože s tým je spojená penalta na minimálne na obratnosť. Takže no, a je polnoc a tvári sa, že je to deň. V tejto hre to striedanie dňa a noci je veľmi zaujímavé. A ja by som asi začal... tým, aby na seba načarovali brnenia. I'm restless. Ezo, Axi, Yas. Inimosi, Travisi. No a samozrejme, skryť sa, zakrádať sa a postupovať. Rek a Valéria... Mali by sme ich asi trošku preusporiadať. Rek nie je až taký tvrďas. Takže skôr tieto dve. A Miri, nech tu má toho svojho týpka. Takto. A Octaviu doprostred. Takto. Toto by mohlo fungovať. Ideálne by bolo, keby... Neviem, či neexistovalo v Dungeons & Dragons kúzlo. Niečo ako jasnozrivosť. Aj.
Tak moment, má niečo ako spomalenie jedu? Áno, má. Patricium Turinos. I know what to do. Ama, Sol, Kaya. Tak to, no a ako správny odstreľovač to zahájim. Time for fun. Výborne. Ešte lepšie. Dobre, čiže nemajú žiadne, povedal by som, pridané vlastnosti. Tá, nenesú žiadny ľud, tak. A ani nejaké časti, čo by sa dali, tuším, pavúčie nohy mávajú, čo by sa dali použiť ako potravina. Ó. Aha, tak toto asi nie, toto nie, toto nie. Toto. A to je jedno už, keď to takto zle dopadlo. Ono to síce aj naši dostali. Ale tá cena bola pomerne minimálna. Aha, mrcinka. Čo je to? Skamenené vajco. Dobre. No, predtým ako vlezieme do jaskyne, tak asi zase by sme sa mali zneviditeľniť. Aha, tu je mím, ale prehľadajme to radšej, aby na nás niečo nevybehlo. A potom sa s ňou môžeme pobaviť. Aha, počkaj. Dobre. A toto je tiež zaujímavé. Focus on the goal. Takto. No. Ronda gratio. Toto nie je dobré, Amiri, hodiť pod nohy. A mi vyhodiť pod nohy fireball. This should do it. Ale ešte to tu preskúmajme, prv ako sa pôjdeme pobaviť s ním. No mohol som ich zneviditeľniť. To je prechod niekam. Dobre, takže poďme naspäť k mým a hodíme reč, ale samozrejme okrem hodenia reči by som ešte doliečila Miri, pretože táto v celku schytala. Takže... Done with waiting. No. Možno, že lepšie... Takto. Ako je na tom zviera? No je to lepšie. Vlastne je to skoro úplne perfektné.
Magritium Turinos. Magritium Turinos. Tak, aspoň takto. No a poďme pokecať so zelenou hlavou, ktorá mi teda silne pripomína našu fotosyntetickú Danku. No jasne, že som to, jak to iný by to bol. Takže myslel si, že tam ostane na veky. Čo sa tu stalo? Myslím, že som si zlomila členok. Bojovala som s nejakými pavúkmi, vstúpila som na kameň, pošmykla sa. No jo. Mágia, alebo skúsil by som toto najprv a keď to nevyjde, potom by som skúsil mágiu. Ó, dobre. Čiže vyzerá to viac ako vyklbené než zlomené. Čiže nemáš to zlomené, máš to iba vyklbené. Chvíľu vydrž. Ó, tak to sa podarilo, super, takže aj bez kúzla. Za tisícku. Čiže... Zistila, čo je jej tretie želanie. Musí vyliesť na Talon Peak. Vidieť svet z výšky. Ale nevie, či môže. Ale, tak čo? Vzmuž sa, baba. Takže poďme na vrchol. Že ja mám takého tušáka, že ona proste vlezie do tých dverí, čo sme tam našli, alebo nazvime to skôr, že priechod. No keby sme tých pavúkov neodstránili, tak by im vbehla do náručia. Podotýkam, že asi s novými bojovými možnosťami. Áno, ide k tomu prechodu. No dobre. Najlepšie bude sa zneviditeľniť. Tak zatiaľ tu nikoho nie je, tak sa môžeme odneviditeľniť. Ďakujem ti za všetku pomoc, wow. Výborne, takže chvíľu tam zostane. Dobre, čo je toto? Že pevnosť je mladšia ako kyklopy. Ale je dosť stará na to, aby sa nedalo zistiť, kto ju postavil. Kedy a prečo. Aha, čo je to? Nejaký... ...ináč? What's that? Ďalší ináč. Aha, klikol. Aj, to by... Buď to urobí klik, alebo to urobí boom. This
requires your attention. Mhm. Aha, tak moment, až tak ďaleko sme asi nemuseli. Nejaký mostík. Dobre, to vyzerá, že tu už bude niečo iné. Toto bude asi nejaký... Lavolam. Toto vyzerá, ako keby tu boli nejaké tajné dvere, alebo čo. Bude to mať možno niečo dočinenia s týmto. Takže raz, dva, tri, štyri, Podľa mňa to treba v správnom poradí pomačkať, takže toto kliklo a ostatné buchli. To znamená, že po tomto netreba sláčať toto, ukáž sa? Klik. Toto bolo boom, pusme toto. Á, kliklo. A teraz máme dve možnosti. Toto alebo toto. Máme toto. A ak sa náhodou niečo stane, tak bude jasné, že... Aha. Opatrne. Done and done. Zdravý člebiek. Heavy blow. Čo je to heavy blow? To si potom pozrieme. A to by mohlo byť potom dobre pre Harima. Sice moment, on je Žemdihový, nie Palcátový. That is not far. No, dobre. Teraz by sme sa mohli zneviditeľniť a pomaly, ale isto sa vybrať ďalej. Takže toto bola taká ucelená časť a tu bude nejaká asi ďalšia časť. Čomu je? Aha. Bandita alchymista. Ťažko ozbrojení muži. Sedia okolo ohňa. Vykecávajú a koluje fľaška. A zjavne neočakávajú, že by ich niekto prepadol alebo odpočúval. Urvený barón na jeho stráže. To asi ja. Odkedy dal dole Steglorda, počestní ľudia sa nemajú ako dostať k peniazom. Pozrite sa, kde sme skončili. In the middle of nowhere. Aha, takže to budú stealth checky. Tak tam mám našťastie city bonus, zrovna ja. Máš pravdu. Na cestách je síce viac kupcov, ale na čo je to dobré? Len čo sa o niečo pokúsiš, tak si zrazu zatknutý. A tak už stačilo vyplakávania. Musíme sa prispôsobiť, aby sme prežili. Ten vtákeles nám prinesie viac prachov ako akýkoľvek kupec a potom sa môžeme stať žoldniermi alebo sa dať na lov pokladov. Nejako sa z toho dostaneme. Banditi. Tebou ako veliteľom skončíme so zlámanými krakmi. Môžeš mi vysvetliť, ktorý démon ti našepkal, aby sme sa šplhali po útese
zatiaľ tu ide z druhej strany celkom pekná cesta, na čo sme sa džubali so všetkými tými hákmi a lanami. Videl si ten chodník, pavúky boli všade. Aha, dotyčný alchymista neznáša pavúčikov. Bojíš sa pavúkov? Nebojím, ale ich proste neznášam. Radšej budem bojovať s trollmi, ako sa naťahovať s pavúkmi. Máš vo vlasoch pavúka? Ha. Nechceš sa stať náhodou bardom pri takom humore? Môžeš rovno zamieriť do hlavného mesta a nechať sa baronovi najať ako dvorný šašek. No len nechod dverami. Vyšplhaj sa zozadu. Octavia sa zachichotala. Octavia, ticho. Skúšame ich prepadnúť. Zvoráč. Niekto tu je. Shall end this suffering. Dobre. Takže Octavia, keď už si pri tom, mohla by si skúsiť niečo účinné, napríklad aj toto. Ale na toho alchymistu ideálne. Dobre, ja by som mohol skúsiť rýchlo, alebo tu pán kolega by mohol skúsiť rýchlo požehnať. Valéria samozrejme natvrdo. Tear them apart! Craig, ten by mohol takto. A ja by som mohol začať rovno strieľať. Celkom pekná korisť. Týchto by sme mohli obrať. Aha, recept. Super. No. Tak by mohol dať lehu. Ale sa mi to nepáči. Aha, moment, tak dať všetkých vybrať. Hovorili o nejakom vtákovi, na ktorom majú kráľovsky zarobiť. Aha, tu je asi koniec sveta, takže ale nič. Ten sa dá ísť, nie? To sú nejaké dvere, kde sa tiež nedá. Toto. Aha, tam je tá ich lezecká výzbroj a tu je niekto. Fajn.
Wow, to sú celé hodiny. Aby som to tak urobil, že... Dám si barkskin. Oko. Pol hodina, to je dobré. Share your troubles. Ona Adayana. No ešte aj hentie dve by mohli niečo. Toto je čo? Vanish, Invisibility, Field of Fate. Takže to by som, áno, ona má a Valerii neviem, či to vlastne pomôže, ale ešte aj nejaký taký displacement alebo niečo na ten, alebo Mage Armor. Mage Armor je určite lepší. To je pičkové brnenie, treba povedať. Hodinka, paráda. Don't hesitate. Super. Takže sme naspeedovaní trošku. Takže poďme ďalej. To bolo čo za zvuk? A nedá dostať. Aha, a sem. Dá, fajn. Tu je nejaké hniezdočko. Ale urobme to inak. Valéria. Povedzme Amiri. To sú také obrnenejšie. Babi. Dobre. Aha. Veľký tieň sa zniesol z oblohy. Obrovský vták pristál niekde medzi nami. Ty kokos, to je dobrý kus. Dobre, takže čo teraz? Určite, že by sme mohli... Haste. Rek, ty by si mohol... Displacement alebo Mirror Image. Mirror Image, Displacement tuším ani nemá. Let us strike as one. Valéria samozrejme na ňo. A Miri takto. Čo by mohol Christian? Niečo prudko účinné. Ale čo on má prudko účinné? Play Living? No a ja samozrejme ako obvykle. Môže do tej obrannej onej. No a Amiri Bane Weapon.
Haste. Všetci sme nahejstovaní, výborne. Takto. Takto. Rek by mohol použiť Vampiric Touch. No, to je celkom dobré. Ďalšie, čo by mohla ona zo svojho arzenálu použiť, je... Podlensto. Tak je na tom ako. Mhm. Tak to ani nebolelo. Až na to, že Octavia už je unavená. O. Amulet prirodzeného brnenia plus 1, tak to už dnes nie je nič také veľmi zaujímavé. Ale... O, tak toto je pekné. A tu je nejaká páka. Ale, čo je to tu? Mhm. Áno, táčik by mohol odniesť celého koňa. Tu je nejaká páka. Dúfam, že sa nič zle nestane. Niekde na... Aha. Kam sme sa dostali? I need to catch my breath. No, dostali sme sa niekde, odkiaľ sa dosť zle pôjde, hlavne tu na milosť slečne. Ale mohli by sme... Fú, deň a 7. Môžeme sa rovno utáboriť, si myslím. Toto je v pohode. Ale miesto toho ragu by sme mohli dať, čo ja viem. To keby som vedel. Palacinky, to si tuším dáva. Pusme pastierov koláč, či niekomu nebude chutiť. The way you smashed that creep with a spell left nothing but smoking boots. And the way you picked up those two and crashed their helmets together, it sounded like the bells were tolling. To bolo pekné, ako si notujú. Tak čo, koláčik? Á, koláčik je tuto. Christianov, paráda, tak máme o informáciu ďalej. Takže poďme. Strašne dlhá cesta v podstate. A už je unavená.
Môžeme znovu spať. Dobre, takže vieme, že to chutí Christianovi. Čo ja viem, čo skúsime. Palacinky sú tuším linzy, ja neviem. Klobásy fish on a stick môžeme skúsiť. Neviem, či je to bude, ale uvidíme. You are so strong and noble, Valerie. Sometimes when I see you fighting, I think of Sarenrae and her battle against Rovagug. That's the greatest compliment I've ever heard in my life. I swear by it. And I've heard a great many compliments. No, tak to zjavne nebolo ničie obľúbené. No a poďme pozrieť teda na ten Hilltop Trail, už keď sme tu. Paráda. Začníme klasicky zakrádaním. All according to plan. Zase generická lokácia, už sme takých pár videli. Koniec filmu. Čiže tady to sa nedá odísť, to už je jasné. Jedna vec, tuto sa môže niečo skrývať. Takže asi ani nie. In due time. Jaskyňa. Ja by som asi najprv vybavil všetko, čo je mimo tej jaskyne. Po jaskyne bývajú nebezpečné. No dobré, takže poďme na to. Tak klasika. No tak to je dosť zlé.
Čo ja viem. To victory. Tak. Rozhodlo sa to samo za seba. I move unseen. No, nevyzerá to veľmi dobre. Portál. To vyzerá až nebezpečne, by som povedal. Kde sa mu podielo brnenie? Však on si načaroval brnenie. Alebo sa mu to nepodarilo? No a ja by som si mal načarovať tiež niečo. Nazvime to, že lepšie. Ešte jedno požehnanie by sa zišlo. No a poďme ďalej. Ja musím naozaj povedať, že keď zbadám akýkoľvek portál, nerobí mi to dobre na duševné trávenie. Čo je ešte také možno horšie, že tie dviomerko súriska bývajú neviditeľné. Moment, neviditeľné. Ona tuším vie vidieť. Neviditeľné. Takto. Požehnanie sa minulo. Aporane sentes. By to nebola nejaká pasca toto. Time for fun. Výborne, takže takto. Takto. To bude rýchle stvorenie.
Let us strike as one! Právě mohla být. Čo som dal tomuto načarovať vlastne? Sme síce mali viac šťastia ako rozumu, ale nevadí. Tak sme to prežili, na podiv, to je celkom... Dobré. No, myslím, že tu proste môžeme... normálne prejsť všetko. In due time. Myslím, že máme vybavené. To je pozoruhodné, že tu nič viac nebolo. Ako prepadnutie statočné, to je pravda. A tu nič. Mapa. Nič. Fakt nič. Tak, to je fajn. Celkom zaujímavé, Mighty Fists. Dobre, čo sme vlastne tu nachádzali? Tak všelijaké drobné predmety samozrejme, ale toto bude zaujímavé. Čo je to Heavy Blow? To som už tuším pozeral. Aha, to je vlastne omráčenie za istých okolností, to je pekné. A toto sú plus 5-kové nátepníky a tie by sa mohli hodiť. Má plus štvorkové, tak poďme mu to trochu. Výborne. Pomôže to Valérii? Ani nie. Tu na kolegovi.
Sice nie, ale bude mať lepší základ. Dobre. Ja som v celku spokojný s výsledkami. Čo keby to pomohlo túto pani kolegyni? No tiež je to také, že nic moc. Ale budiš. Poďme preč. Pomaly môžeme ísť do hlavného mesta. Sa tam niečo nezmenilo. No a už Octavia už začína s únavou. A mohli by sme ísť do krčmy, lebo sme doniesli to vajco. No to sme už asi všetci. Lina. Výborne. Takže to bol jej sen. O, a dostali sme slušný počet peniaz. Počas tej oslavy si mala taký strandistický pohľad na Ekundaja. Jasne. No, to je v pohode. A klebety. Dobre. Au. Bodov nebolo až tak veľa, ale treba povedať, že čo je pekné, tak to je tých 5000 peňazí. No a poďme do trónnej. Poken? Jasne. Zase acerbický prsteň. No dík. Aspoň bude čo predať. Nazriel. Absorber svetla. Výborne, to pozrieme tiež, že čo je. Fajn. Je ráno, takže môžeme to vyriešiť aj tak, že dáme páka, ale nakoniec, prečo váhať? Povedzme pár dní preč, tak sa mohlo niečo zaujímavé stať. Štyri dni ešte a máme tu teda... Ochranca slabých, príležitosť. Marim, dobre. Reed Swords. Nejaký sedliaci. Vojaci. Kasil mohol by, jasne. Utečenci, klasika.
A bojoví kňazi. Klasika. To je do prvého netu. A toto je do tiež prvého netu. To je problém. Takže ten by som dal riešiť Octavii asi. Dva týždníky. Toto je Kasilová záležitosť. Ahimová záležitosť. Tu by sme mohli pridať možno. Toto nemá vlastne teraz kto robiť. Moment, a tu nemohol aj niekto iný? A to je jedno. Lebo tu treba 4 dní. Ale hlavne ešte 12, 30, no. Dobre. To máme rozdané, tieto veci. A... May we have a moment of respite? Môžeme sa ísť vyspať. Bolí to, keď ťa pohryziem. Jasne. Prečo je tu ďalší výkričníček? Niečo sa stalo? Nevyzerá to. Dobre, nič zlé sa nedieje, malo by sa dať povyšovať. Koho iného povýšiť ako Sulíka? Tak, toto vyzerá celkom úspešne. Výborne. Čo tu máme nové? Máme všeličo. Ale... Vyzerá to, že okrem iného... V priebehu 2 týždňov máme na krku Bald Hilltop. Dobre, čo už? Bloody Vendetta, to vyzerá byť. Že to bude chcieť niekoho. Mhm. Kasila. O Harima. Tu nám nič iné nezostáva. Tiež problém. Tak kto je najlepší? Tristian. Výborne.
No a mali by sme ísť asi do trónnej sály, čiže máme 2 týždne na to, aby sme sa pripravili. Im. No čo pekné. Ó. Veci, ktoré mi donášajú niektoré podľa názvu, nemám žiadnu šancu uhádnuť, že čo sú zač. To je neuveriteľné. Dobre, čo sa tu udialo? Prečo tu je zase výkričník? Áno, však čo s tým máme robiť? Celkom tomu nerozumiem. How may I serve you, Your Grace? Ako zvládaš úlohy hlavného strážcu? This land is quite a troublesome place, but as long as its people trust their guards, at least a bit, and as long as those guards are loyal to their ruler, then we'll be able to deal with any trouble that comes. No dobre. Musíme pozrieť denník. A niečo neudialo. No, tak toto vyzerá, že to máme za sebou. A čo tu? Aha, tak nebolo to tu presne povedané, ale objavil hniezdo, alebo teda skrýšu, kde sa skrývajú tí pytliaci, čo lovia jašterákov. Takže mali by sme tam ísť pozrieť. Fajn, máme zhruba 2 týždne. Takže budúci diel môžeme venovať lovu pytliakov, ktorí nám pytliačia obyvateľov. Zatiaľ sa majte a uvidíme sa na budúce.